Ewald Balfi. Prečo si myslíš, že by z nás bola šťastná rodina? Ewald sa chce ženiť. Sľubujem ti, že už nebudem robiť toho romantika. S tebou som skončila. Lea zmiznúť. Bezo mňa skončíš akurát tak v kriminále. To takto mi chceš pomôcť? Urobiť mi s Fatými tyrolský skanzen? A Paľo chce napísať knihu. Podľa mňa by sa prvá kapitola mala volať Kapustňák. Vy chceš písať o grcaní v limuzíne? Máš 3 sekundy na to, aby si zmizol. A 2 už prešli. Lucia, ja ti to chcem iba pomôcť. Vypadni okamžite von. Váš nový seriál Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke. Myšlienky.